Dobrý deň. V tejto časti si ukážeme, ako pridať novú udalosť do kalendára. Prihláste sa do vašej stránky na vašej doméne /Refinery. Z ľavého menu vyberte modul kalendár. Povedzme, že chceme pridať novú udalosť, ktorá sa uskutoční na ihrisku. Klikneme na Spravovať miesta konania a pridať nové miesto konania. Klikneme Spravovať udalosti, pridať novú udalosť. Nazvime ju Testovacia udalosť a klikneme Odporúčané. Keď klikneme Odporúčané, novinka sa zobrazí ako odporúčaná v pravom sidebare. Vyberieme dátum, kedy začína a aj jej čas. Napríklad o 8 hodine. Nadefinujeme jej aj koniec, i keď to nie je povinné. Vyberieme miesto a zadáme nejaký popis udalosti. Klikneme na Uložiť. V menu klikneme na Udalosti a vidíme prehľad udalostí spolu s novou udalosťou. Vidíme ju aj v kalendári, kde sa dá na ňu prekliknúť a zobrazuje sa aj ako odporúčaná udalosť v pravom sidebare.